To je úplne hlúpe, tak nemáš čo robiť, tak idem preč, nie? Nie, to tam. Nie, to. Víte, mám ďalší toalety. Čo to vždy krstí? No, tak ho tam nenechám, nie? Jasné, prepáč. Tak mám nejakú výchovu. Ja mám 62, to už viem. To si dovolte. To by sa dobre povedal, čo? Ja som povedala, že teraz mám okolo 60-ky. Jo, to som ja zobral v Horecku. Čo to bylo? Koho si zobral? Ukáž? V Horecku. A má tady kde? Hej, nešikol som ju. Ty máš svoje sen? Hej, bože, ako má strach. No, to píkaj. No, píkaj. Dobre, kolóny. Zajtra budeme mať len ten zobačiť. Som na vrchole. Čo? Klinky. Pyramidy. Ty máš 49 a ja... To som... To je ten... Podo mnou. Čo? Že máš 49 podo mnou. Nemyslím, že to vieme, to tam je. On ti predo mnou ďalej. No, počkejte. Počkejte, ukážite. Super, mám to natočené.